Kostol svätého Tomáša na Malé Strane patrí medzi menej známe, no veľmi pôsobivé chrámy Prahy. V čase noci kostolov bol otvorený pre verejnosť až do polnoci a ponúkol nielen klasickú prehliadku kostola, ale aj prístup do inak uzavretých kaplniek, vrátane kaplnky svätej Barbory. Táto kaplnka má pôvabné gotické a barokové prvky a ticho tu pripomína silnú mariánsku úctu, ktorá bola pre tento rád, Augustiniánov, veľmi dôležitá. Zrejme najzaujímavejším momentom však bola pohľad na sklenený relikviár s pozostatkami svätca, uložený v jednom z bočných oltárov. Ide o svätca z katakomby, teda telo niektorého z rímskych mučeníkov, ktoré bolo prenesené z katakomb do barokových krajín ako symbol viery a mučeníctva. Pôvod siaha až do roku 1285, kedy tu Augustiniáni postavili prvý gotický chrám. V 18. storočí prešiel celý komplex veľkolepou barokovou prestavbou podľa návrhu významného architekta Kiliána Ignáca Dientzenhofera. Dominantou interiéru je hlavný oltár z roku 731. Ten bol pôvodne ozdobený dvoma originálnymi obrazmi od Petra Paula Rubensa, Umúčenie svätého Tomáša a svätý Augustín na morskom pobreží. Dnes sú tieto vzácne diela uložené v Národnej galérii a v kostole ich nahrádzajú dôkladné kópie. Oltár je bohato zdobený a obklopený sochami svätcov, pričom niektoré z nich sú dielom slávneho sochára Ferdinanda Maxmiliána Brokofa. Mimoriadne zaujímavé sú aj varhany, pôvodný nástroj postavil varhanár Jan František Fassmann. V 20. storočí prešiel viacerými úpravami, ktoré však poškodili jeho historický charakter. Až nedávna rekonštrukcia ho vrátila späť k jeho pôvodnej barokovej kráse. Dnes má nástroj 3 manuály, 28 registrov a svojím zvukom dokáže naplniť celý chrám.